na trase. Spoznal si mesto, v ktorom sa nachádza. Ak si typoval Trenčín, tak si na správnom mieste. Áno, dnes vyrážame z Trenčína a smerujeme do Nového Mesta nad Váhom. Aj keď to znie jednoducho, tak zadarmo to dnes nebude, pretože si to dnes vyšliapeme cez Biele Karpaty až do Čiech. Dnes ide s nami aj Peťo, ktorý chce byť na každom kopci ako prvý, Marek, ktorý ako prvý nájde najkrajší výhľad, a ja, Milan, ktorý sa vždy ako prvý stratí. Asi preto mám ak vedieť navigáciu a v pelotóne idem vždy ako posledný. Peťo, vieš, kde ideme? Mesto Trenčín má viac histórie, ako si myslíš. Spojili sa tu rímske légie, stredovekí páni, ale aj legendy o láske. Trenčín nie je najväčší, ale má veľké príbehy. Tí z vás, ktorí uvažujú nad tým, že prídu do mesta Trenčín, tak odporúčam sa ísť pozrieť na hrad. Prečo? No pretože ak ste boli niekedy v Trenčíne a neboli ste na hrade, tak ste v Trenčíne aj neboli. Ten výhľad je neskutočný. Celé považie máte ako na dlani. A keď vám poviem, že tento hrad patril najväčšiemu pánovi stredoveku, Matúšovi Čákovi Trenčianskému, ktorý ovládal skoro celé západné Slovensko, tak viete, že to nebola len taká obyčajná pevnosť. Práve vďaka veľkosti územia, ktorému vládol, dostal aj prezývku Kráľ Váhu a Tatier. Hrad ponúka nádherný pohľad na mesto a jeho okolie už viac ako 800 rokov. Jeho úlohou bolo strážiť uhorskú hranicu a cestu Magna Via. Magna Via bola cesta cez Rakúsko, Slovensko, Maďarsko, Ukrajinu až po Rumunsko a používala sa na prepravu osôb a pošty. Trenčiansky hrad je hradom hradného typu akropola, čiže budovaný na vysokej skale, čo je najľahšia stratégia pri bránení pred nepriateľom. Pri návšteve hradu odporúčam byť pozorný a nezabudnúť na rímsky nápis pod hradom, ktorý, aj keď po latinsky nerozumiem, hovorí o víťazstve Rimanov nad Kvádmi. Ďalej v meste odporúčam pozrieť Mierové námestie, Morový stĺp, synagógu a sochu, no či skôr fontánu vodníka Valentína. Vidieť toho môžete ale oveľa viac, ako napríklad Trenčianske múzeum a iné. No, dosť bolo rozkoše, mnohí rozplodili hradnú kávu a tak poďme zistiť, kadeľ vlastne máme ísť. Na druhú stranu musíme ísť v každom prípade. To je ten starý železničný most. Vľavo, čo je tam. Dobre. A už si bol niekde na bajku, Peťo? Tak dneska chrstíme, hej? Mňa posiela na ten. Dobre, ďakujeme. Tam sa už napojíme na trasu, ktorú máte navigovať.
Čakajte, čo tam bude. Teraz dole? No rovno mi káže. Rovno? Tu dole. Tam. Mesto Trenčín sme nechali za chrbtom a plynule sme sa napojili na Varskú cyklomagistrálu. Už podľa názvu ste si určite domysleli, že jej celou dĺžkou kopíruje tok rieky Váh. Ak ste sa ju rozhodli absolvovať celú, tak na vás čaká celkom 249 km od Strečna až po sútok riek Váh a Dunaj. Varská cyklomagistrála je rozdelená do viacerých úsekov, pričom pretína Žilinský, Trenčiansky, Trnavský a nakoniec aj Nitriansky kraj. My dnes využijeme jej najdlhší úsek, ktorý dosahuje až neuveriteľných 166 km a vedie od Strečna až po Hlohovec. Nezúfajte, nemusíte využiť jej celú dĺžku, ale kľudne vám postačí aj krátky úsek, tak ako aj dnes nám. V okolí Trenčína je Varská cyklomagistrála vo vynikajúcom stave. A kľudne ju môžete využiť aj s malými deťmi, napríklad v nedeľu, po obede, po dobrom rezníku. Varskú cyklomagistrálu ale nenájdeme pozdĺž celého toku rieky Váh. Váh totiž dosahuje celkom 403 km, čím sa stáva najdlhšou riekou Slovenska. Rieka pretína regióny ako sú Liptov, Turiec, Považie či Ponitrie. Rieka má dôležitý význam už od stredoveku,
pričom dnes dominuje najmä využitie v energetike, a to vďaka vybudovanej sústave priehrad a vodných elektrární, ktoré nazývame ako Bažská kaskáda. Rieka sa ale využíva aj na dopravu, zavlažovacie účely, ale aj ako zdroj pitnej vody. Jej okolie poskytuje rôzne biotopy pre vodné a mokraďové živočíchy, ktoré na viacerých územiach boli označené za chránené. Preto vás prosím, buďme voči nej ohľaduplní, nakoľko už aj bez nás čelí mnohým ekologickým výzvam, ako sú znečistenie, regulácia toku a iné zásahy do krajiny. Peťo, neutekaj. Nech neuteka ten Peťo. Peťo! Počkaj. Tam do tej zbočky sme mali ísť dole po ten most. No. Na druhú stranu cesty sa potrebujeme dostať. Na druhú stranu diaľnice. Ono chce, aby sme išli na druhú stranu diaľnice. No. Hej, lebo ďaleko nebude nič. Mne to kreslí tu doľava, že máme ísť. Či sa to dá prejsť, ja neviem. Musíme ísť po ceste, no. Že nás nič nezrazí. Takže tu prichádza moment, keď sme si z nášho cyklovýletu spravili menšie dobrodružstvo. Na križovatke pri žltej šípke sme sa mali vydať vpravo. Áno, sem, kde je naozaj ľahké prejsť na druhú stranu a pomocou podchodu k nástupišťu na vlakovej stanici prejsť aj bezpečne na druhú stranu železnice. Lenže nie, my sme si povedali, poďme to vziať vľavo. Takže, ak sa niekedy ocitnete tu, choďte prosím vpravo. Vážne, vaše nervy sa vám poďakujú. Neuveríte mi, ono chce, aby sme šli tuto na túto skočku takto.
Auto vychádza. Zážitková cesta. Krátko potom, ako nám klesol adrenalín v žilách, otvoril sa nám pohľad na Trenčiansku kotlinu. Trenčianska kotlina je súčasťou Považského Podolia, ktoré je charakteristické nížinným alebo mierne zvlneným terénom. Trenčianske Podolie je ohraničené Bielými Karpatmi, do ktorých smerujeme, zatiaľ čo za našim chrbtom ju ohraničujú Strážovské vrchy a Považský Inovec. Považské Podolie vzniklo pred miliónmi rokov ako poklesnutá časť zemskej kôry práve medzi pohoriami Strážovské vrchy a Biele Karpaty. Zem sa tu doslova prepadla medzi zlomy a vzniklo údolie, ktoré sa neskôr vyplnilo pieskami, jílmi a riečnymi nánosmi. Hlavnú úlohu zohrala rieka Váh, ktorá si vyhlbovala koryto, vytvárala terasy a tvarovala celé Podolie do podoby, akú poznáme dnes, mierne zvlnené a úrodné. Nečakane sa toto územie vo veľkej miere využíva pre poľnohospodárske účely, ale rieka Váh zároveň vytvorila vhodné podmienky aj pre rozvoj priemyslu. Rovinatý charakter terénu zároveň slúži ako strategické spojenie medzi Bratislavou a Košicami, a to vďaka vybudovanej cestnej, ale aj železničnej dopravnej siete. Územie je zároveň veľmi atraktívne aj pre turistiku a vďaka dobre vybudovaným cyklotrasám je ideálnym aj pre cykloturistiku. Ale v prípade, ak chcete prejsť z rovinatého územia do kopcovitého terénu, tak sa s veľkou pravdepodobnosťou nevyhnete k okresným cestám, tak ako je to aj v našom prípade.
Obec, do ktorej sme strmhlav vleteli, nesie názov Chochoľná Veľčice. Vítajú nás v nej tradičným nedeľným rozhlasom, ktorý mi vždy prinesie veľmi dobrú náladu. Na konci obce už vchádzame do prvého stúpania, ktoré je zároveň aj posledným. Ono to znie síce fajn, ale pripravte sa na pocit, že nikdy neskončí. Počas výstupu už nemusíme nikam odbáčať, a tak jediné, čo nás zaujíma, je asi 500 výškových metrov, na ktoré sa už neviem dočkať. No kopcov by bolo dosť. Môžeme ísť do krčmy. Tak je príjemne tu. Hej. České koruny máme? Ťahá sa jak topel. Ja? Ja keď to priteklo na jedine, ktorá fakt pritekla vlastne. Nepríjemné tieto autá. Človek chce ísť do lesa, to chce mať od nich pokoj. Nepomôže si. To ticho. A to Petržalke nemám. Ježišmaria. Máš potok. Potok, tu máš elektrinu, tu máš prijazdovú cestu, máš betónovú. Tam je pieni. Tu stojím. Lebo aj mne už zadok meravel. Čo aj? Ja som sa tam dole nepozeral. A tam dole si videl tú odbočku doľava. No, tak... No.
Horskú prémiu som zatiaľ nedostal, ale za to dostávam miernu svalovicu. Vystúpali sme práve do výšky 746 metrov nad morom a blížime sa k turistickému miestu Stará škola v Bielých Karpatoch. Skutočne vám toto miesto odporúčam, je tu nádherný výhľad, nachádza sa tu aj penzión a lokalita je rozhodne atraktívna v letnom, ale i v zimnom období. Lyžiarske stredisko sa tu síce nenachádza, ale milovníci lyžovania si tu nájdu bežkárske trate. Stará škola je vzdialená asi len 10 km od obce Chocholná a prístupnosť je veľmi dobrá. Stará škola. Dobrý deň. Nádherný výhľad. Namáchať, že tu do terénu. A výškovice, špitov. Špitový. To by mohol byť inovec, nie? Tiež rozmýšľam nad tým, že asi, hej. Kde hovorí navigácia, Miňo? To ja nezistím podľa nej. By som musel telefón vyťahnuť. Baterka? Ako? Google Maps. Tak? Marek, máš ruke mobil. No. Tu sme prosím vás pekne. Tu asi 500 metrová hranica. No. Bude oni, kráľovstvo má vyčakať. A potom môžeme dostať, keď odpočíme doľava. Dojdeme okolo pamätníka amerických letcov. Tam bude kempovačka. No a tam je dedina Miškovec doprava. A doľava
Ale koľko tu urobili tých posedení altánkov? To znamená prečo. Chlapci, si ho teraz tlačíme. Ja by som šiel do... Počkaj, nie. Nie. Kade? Tam doľava. Na tú lúku, no. No, poďme nás posiela. Dostali na tú českú stranu. Áno, Marek má veľkú pravdu. Dostali sme sa na cestu hrdinov SNP a zároveň na českú stranu Bielých Karpát. Cesta hrdinov Slovenského národného povstania je dlhý, peší turistický chodník, ktorý vedie naprieč Slovenskom od Dukly na východe až po Devín na západe. Celkovo má cez 770 km a je to najdlhšia značená turistická trasa na Slovensku. Prechádza nádhernými horami, ako sú Vysoké Tatry, Nízke Tatry, Slovenský raj, ale i Malé Karpaty. No skrátka, je to raj pre každého turistu. Pripomienka, ktorú táto cesta symbolizuje, ale nie je taká pekná. Prenáša nás do roku 1944, kedy na Slovensku vypuklo povstanie proti fašistickej okupácii počas druhej svetovej vojny. Cesta SNP vedie miestami, kde sa odohrávali boje partizánov, kde pôsobili odbojové skupiny a tak pripomína hrdinstvo a obete povstania. Na jej trase sú roztrúsené pamätníky, múzeá, vojenské cesty a miesta spojené s povstaním. Každý, kto prejde aspoň časť tejto trasy, prejde aj ku slovenskej histórie. Turista má počas trasy možnosti na ubytovanie, ako i pohostinstva. A tak si môže pokojne nielen odpočinúť, ale aj doplniť zásoby. Nenechajte sa pomýliť, aj napriek tomu, že trasa je pripomienkou Slovenského národného povstania, na krátkom úseku prechádza aj do Čiech. Práve v Bielých Karpatoch pri vrchu Machnáč dosahuje československé hranice a následne na mieste pod Kikulou, kam smerujeme aj my, opúšťa na krátky čas územie Slovenska. Po asi 26 kilometroch strávených v Čechách sa trasa po Veľkej Javorine vracia nazad na územie Slovenska.
Doprava. Pod Kikulou. No páni, toto je výhľad. Určite tam oproti na mne je to výhľad toho veže, že teraz ju strom zakrýva, tá jabloň. Dobre? Áno. To je parádny výhľad na ňu. Dobre, napíme sa dome ďalej. No? To tiež niečo veľké vykúka. Pod Kikulou 724 metrov nad morom. Peter Perháč má určite najlepšie okuliare z nás. Ja s mojimi dioptriami. Peťo? O koľko viacej vládzeš s tými okuliarmi? O 100%. Musím aj ja taký kúpiť. Nie sa moje ženy, kde sa bude. Neviem napísať. Máš test bicykla, že tam máš čiarový kód zo spodu. Ešte cenovku, nie? A vzduchová vidlica čo hovorí? Dobre, chodíme ten jazdík. To je lepšie ako že pružinovky alebo olejovky. To sa nedá s tými olejami. To sa nedá vôbec. Takže som mal pružinovku ešte starú. A tak ani dobrá pružinová nie je na škodu, ale asi ani najlepšia pružinovka nie je lepšia. Po krátkej prestávke a zhodnotením pomeru cena a kvalita aktuálne dostupných bicyklov opúšťame toto ikonické miesto. Mimochodom, to niečo veľké, čo vykúka, je Inovec, ktorý s nadmorskou výškou 1041,6 metra nad morom je najvyšším vrchom považského Inovca. Teraz sa našim cieľom stalo niečo, čo sa dá zjesť alebo vypiť. A preto sme sa dali do hľadania najbližšej možnosti občerstvenia, ktorou je horská chata Vyškovec. Verte mi, chata sa teší veľkej obľúbenosti a preto ju môžem len odporúčiť. Dnes máme skutočne veľké teplo s maximálnou teplotou 37 stupňov Celzia a tak dúfam, že chatu nájdeme naozaj rýchlo. Karmin, prosím, snaž sa. Nazar. Keď som sa ťukal do mapy, mi aj nenapadlo, že to bude takáto asfaltovečka. Ja? Koľko? Objektívu za kilák. Máme lepšie ísť najprv dole a tak na vyhliadku alebo opačne. Kajte sa bude. Doľava, no. Na vyhliadku, čo? Ja neviem. Lebo tam je vyhliadka naľavo.
podľa tej pozície z luky. A vľavo teda, neviem. Ako keď budeme mať výhľadku, ja budem len rád. To stojí za to. Dobre, ale stúpať a potom to spustiť. No. Tak ale jak? Počkaj. Ideme na tú väžu, čo sme sa videli. Dobre, ale... Čo? Ideme na väžu. A po väžu sa spustíme dole. Dobre, keď sa spustíme dole, nedojde. Dobre, ale ja nechcem na toho. Ale ja tu mám tú trasu. Skade ti ukazuje. Tu ideme dobre. No. A naspäť sa nemáme vracať. Tu to neukazuje zatiaľ. Na nohy. A snažíš sa ich napodobniť.
poďte chlapi, kým sa rozdávajú horské prémie. Nemali by sme hlavne asi obliať. Môžeš. Teraz, po poriadnom občerstvení, by to už nemalo byť náročné. Ostáva nám len zísť v kúde z kopca dolu, 2 až 3 krát zablúdiť a bezproblémovo nájsť vlakovú stanicu v Novom Meste nad Váhom. Ideme teraz doľava, jak sme prišli. Ideme doľava, jak sme prišli a tam zahneme. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're with my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Ja sa bojím. Pokračuj. Komu horia brzdy? Nie. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. No dobre, my sme teraz v tej spädovej. Dojdeme do Bošácej, tam sa dáme doprava do dolného strenia, z dolného strenia Brmpún rovno priama cesta až do Nového mesta. Aha, zora ide. Treba pozerať tabuľu. Bošáca a potom ktoré Srnie? Dolné Srnie. Potom Dolné Srnie, dobre. Bošáca je teraz po hlavnej, to je 5 km, 7. Je po druhý. Počas zjazdu z horskej chaty Vyškovec sme presvišťali cez obec Nová Bošáca spolu s jej časťou Predpoloma. Teraz máme namierené do obce Zemianske Podhradie, ktoré priamo susedí s obcov Bošáca. Po ich prekonaní nás od Nového Mesta nad Váhom delí už len Dolné Srnie. Ostávajúci zvyšok trasy je nenáročný, no vedie po hlavnej ceste, takže naša ostražitosť musí mať aj naďalej hlavnú prioritu.
Práve vchádzame do nášho cieľového miesta, a to do Nového Mesta nad Váhom. Vedeli ste, že Mestský park Dominika Štupňu Zámockého bol postavený na mieste bývalého židovského cintorína? Novomešťania mu preto nepovedia nejako inak, len židovský cintorín, alebo ľudovo povedané židák. Ak zavítate do Nového Mesta nad Váhom, tak sa určite oplatí vidieť aj centrum mesta, ktorého okolí nájdete aj zvyšky stredovekého opevnenia. V meste sa nachádzajú aj ďalšie pamiatky, ako sú kostol narodenia Panny Márie, Podjavorínske múzeum, dom Nadášijovcov, ale netreba zabudnúť ani na Rajsov dom či Morový stĺp a sochu svätej Floriány. Týmto sa dnešná trasa z Trenčína cez českú stranu Bielých Karpat až do Nového Mesta nad Váhom pomaly končí. Prešli sme približne 52 km v ľudovom tempe a trvalo nám to asi 3 hodiny čistého času v sedle. Samozrejme, nerátam prestávky, s ktorými to bolo o niečo dlhšie. V tomto smere hodnotím trasu za mierne náročnú, ale v každom prípade si vyžaduje dobrú kondíciu. Zjazd našim smerom dolu mal ostrý stupeň stúpania a preto ho neodporúčam ísť v opačnom, ako sme išli my. Ďakujem za pozretie a teším sa na našu ďalšiu spoločnú trasu. Pozor, čo kedy ide. Kámo, 16.06, ale ja neviem, čo to je vlastne. A nám ide až o 50, ja som ešte uložil. Tak pánstvo, konečne sedíme v krčme. Hodinky vypnuté, pivo pred nami. Posledné slova. Ako hodnotíte od 1 po 10 dnešnú námahu? No Marek? To ja viem, kokso. 1 je najmenej, 10 najviac. Á, čo ja viem, medzi 7 a 8. Pinko? Nemal som pedále pri hlave. Po asfalte to bolo. Príjemný terén. Nejaké stúpania. Ja som za 4. Ja, za mňa taká 5 príjemná, aj hore, aj dole. Kokso, to som mohol neskôr ísť. Ten zjazd v tom lese na konci, ten stal za to. Keď som to valil dole 45 za hodinu, to sa mi páčilo. To znamená, že ja som išiel koľko rýchlejšie či pomalšie? No vy ste išli za mnou, čiže vy ste sa flákali, iba ja som to tam ťahal. Ja som mal maximálne 61. No, ja som ešte nepozeral. Ale aj mám aj spálené brzdy, čiže... Ne, ty si to tam spadol v tom kopci, ja som sa divil, že komu horia brzdy, ale... Ja som to všetko stlačil na maximum, no ono si to pokračovalo ďalej, ja som šiel od krajnice po krajnicu. Som videl, že ty si tam pekne plával. Uvidíme. Dobre. Bolo to zaujímavé, bolo to pekné. Zajímavé, tak na nás. Ja som sa už napil, sorry. Tak, čo už. Vyberieš ďalšie kolo. Na zdravie.